Čau lajky, vítám vás do dalšího videa, tentokrát se bude říct Counter-Strike Global Offensive už zase. No a jdeme na změna mapky Dust 1, myslím. Ne, nechcem kecat. No a tentokrát nehráme obyčajný normální mod, ale taky len já si už nepamätám, že jako se volá. To je fuk. Vy to máte hore. Go, Jakub. Hi guys. Okay. Teda jsem to už raz natáčel, lenže se mi stalo to, že jsem si vlastně předtím vypol nahrávání zvuku. A teda bylo vypol z hry. M4. Než pokud budete počuť nějaké vedlejší zvuky, no tak se ospravedlňujem. Že to stojí zpomalšie. Počkej, toho jsem si killnul já, alebo? No, tak asi nič. Ble. Ty vole. Vidíme. Ako to vidím, máme tu asi jedného dusáka. Zkusím jít dole, ako. Ty vole. A tak ale, tak zblízka. Ale pak nevím, co jsem si předtím dal. Počkej, podle toho, že či je s nami. Tak jsem mal dať ano. Easy breezy, lemon squeezy. Je. No ani moc ne. Vlastně, to je fuk. Jak? Jsem se like, ale nevadí. Lol. A mám mod demolition. To je fuk. Okay. Co, já si tuto jednu mapu a potom už konec uvidím. Potom mi napište do komentářů, že či byste chceli dlhšie alebo kratšie videa z CSGO, no a ještě, že či chcete, že z akého modu. Že takto demolition, arm race, competitive, casual, alebo tak. Alebo či byste nechceli aj workshopovú mapku, alebo prípadne si so mnou někdy tuto hru zahrať. Ups. Počkej, no. To bylo on. No ještě headshot vydal od holej. V každé budke bol. Ja tam raz chodím celkom. No, myslím aj v hre, aj v realite. No, iba doma. Radšej. To je fuk. Ne, ještě nechcem umřít, ještě nie. Už ano, už můžem. Počkej, to je můj. Ne. Ano, se zadu. Ale pěkný skin má. Jak se mi to teraz moc nedarí, ale někdy to může být, že aký dobrí sú v tom tí hráči a zase aký dobrý
som ja, alebo tak. Než by som vám chcel každopádne tuto ukázať jednu vec. Tak neukážem. Pretože pokiaľ viete, no tak toto je pôvodne mapka z hry Payday 2. No a je to aj pár takých ako jednoducho tých masiek schovaných v mapke. No konečne. A keď tomu by som sa moc nemohol tešiť, že sme prehrali. Ale tak nevadí. No ako vidím, som si ešte nedal jediný kill. Ja sa jednoducho netrafím. Je tam metrové sklo, ale nie, ja sa netrafím. Tutok je vlastne maska, neviem ako sa volá, ale viem, že to je jedno z nich. Potom ešte tutok niekde, ja to je môj. Nie. Jo. Ne, jo. To nejde? Nejdu kroky? Yeah. Good game. Jo, aj flashbang mám. Aha. Podľa mňa pôjdu hrom. Alebo to je dialtok. Nie, krycia palba, ja to dám. Nedám. Na prahu dverí som bol, ale ja som to nedal. S zrkadlom ešte ne. No jedno hapečko! Podľa mňa, keby som do neho ďalej strelal, tak by som si ho dal. No nevadí. To je 90. Koľko ty som? A prvý? Ja to lamím ako najviac môžem a som prvý. To čo sú potom tytok. Musím si urobiť väčší priestor pre myšku. A trafil som ho? Ty vole. To je iný noob. Ale trafil ho. No, tak už 6 kola jednoho sme vyhrali. To je trošku... Wow. Pekná gra. A ináč neznášam ľudí, ako keď hrajú, jednoducho nemajú to... je to môj? Nie. Ja neznášam, keď tých ľudí, ktorí ako hrajú to, nemajú na sluchatkách a niečo povedia do hry. Pretože to je vlastne počujete to, čo sa točí v hre, no a to, čo vlastne dvakrát to počujete. To má tiež celkom pekný skin. A ide plant. Ináč taký divné, že práve do trezoru. Ale ja nechápem, že ktorý imbecil by to dal bombu do trezoru. Ako pokiaľ nie je ten trezor vykradnutý, no tak to pochopím.
Ako ale aj tak nechápem. To sú nejaké rasisti proti bankám? Mu nechcela dať nejaká sekretárka peniaze, či čo? To je fotka. Koľko ty som? Druhý. Ok, ja to idem skúsiť sem šťastie. Ok, prešiel som. Ne! No ešte zhora. Teraz to fakt nejak moc zlámim. Ale toto bolo fakt, že moc presilovka. A to použijem fakt. A nevadí. A to nie je dobré. A nevadí. To je fuk. Ok, máme bombu. Počkať. Ok, tam je náš. Ja idem na strechu. Paráda na moje pečka. A nemal som mať aj granát alebo flashbang. OK. Oni vôbec nechodia na strechu. No teraz raz tu boli. Také divné. Tle. Nie! You're fucking noob, you're fucking noob, Mr. What? Sure. Mama told me, make yourself some friends so you be Lol. lonely. Shut up, bitch! Bitch, bitch. Fuck you. Lol. Čekajte. A výborné. Drop this penis in your mouth. Takže oni určite pôjdu sem. Už som si nalakal. Odtiaľ to ide. Alebo odtiaľ, nie. Nie, že mám pokúšiať, bude na hovno. To je nepríjemné. Let's go, get the fuck out of this store. Sorry, man. Prečo som tu bombu neplentol? Ona tam zostávalo ani nie 1 sekunda. Lol, ja som si myslel, že som tu bombu už plentol.
Som že úplne to nemá, že pôjdem preč, no tak ale. Kam išli? Ja zase som čo? Aj, to sú... Či? Hore. Ty vole... Iný fail. Ruské win. Crush him. Crush him. No, to je napínavé. Oh my god, Ruski, get the fuck out. Get the fuck out. Nejnak rejšnutý. A nič, ešte by som chcel toto kolo. Toto mapku dohrať a potom by som už asi ukončil video. Uvidím. Aha, takže to som nemusel skákať. Sakra, mi stále dominuje. Ja som včera hral presne na tejto mapke. No a pevne tam začal nejaký Rusek zjebať po anglicky, že mám olajkovať profil či čo, no a to sa robí myslím, že týmto Z-kom, alebo neviem. Ale som nerozumel, tak som sa radšej odpojil zo serveru. Ešte koľko? Wow, neviem. Počkaj. Aha. Oh shit. Nie! No. Kakso. No to prdele, by si mi raz strieľal, čo? Uchylák. Skúsim to ešte raz strechou. OK. To bolo celkom úspešné. Aj achievement mám. Či achievement, či ako sa to číta. To je môj. Kde je potom ten posledný? Ja už chytám také nervózne, jo? On jednoducho, vždycky sa tam musí zakempiť. Jo, mám granát. To je zvláštne, že vždycky, keď mám nejaký takéto ako flashbang alebo granát, no tak to doserem. Chytaj! To čo? Ja som mu tam hodil granát.
Vysvetlite mi prosím niekto do komentárov, ako je možné, keď som po ňom hodil granát. Pod ním to buchlo a jeho to nezabilo. To je retardované hacker, ja neviem. On ma už fakt štve. Kde je ten tís? A umrel. Jacker, Fucking asshole. A druhý som bol. get the fuck out. You're a piece of shit. Ja nic nedostal. OK, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, prípadne odber. Môžete video aj zdieľať, ja sa s vami lúčim, tak čaute.